Ducho za tebe ste vákerel, a za tebe ste sikavel a menge odáso kamo te vákerov, keď tu teke máte. Takže písinolané, ano Matúš 25. kapitola, čo sa te písino. Vtedy to bude podobné nebeské kráľovstvo 10 pánam, ktoré vzali svoje lampy a vyšli v ústretí ženichovi. Ale 5 z nich boli počúvať rozumné a 5 bláznivé. Bláznivé vezmú svoje lampy, ale nevzali so sebou oleja. Ale rozumné vzali oleja vo svojich nádobách a vo svojich lampách. Keď neprichádzal ženich, podrýmali všetky a pospali. Ale o polnoci povstal krík, na ženich ide, vy idete mu v ústretí. Tedy stáli všetky tie pány a ozdobili svoje lampy. A bláznivé povedali rozumným, dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy hasnú. Ale rozumné odpovedali a riekli, aby snáď nebolo pre nás i pre vás málo, idte radšej predávať, čo ma kúpiť. Potom išli kúpiť, prišiel ženich a tie, ktoré boli hotové, vošli s ním na svadbu a zavreli sa dvere. Vtedy, počúvaj, potom nakoniec prišli aj tie ostatné pány a hovorili, páne, otvor nám. On im odpovedal a riekol, amen, hovorím vám, neznám vás. Kde idete teda, lebo neviete dňa ani hodinu, kedy príde Syn človeka. Šajpenes, amen? Amen. Când le devlescă lam, și să penul le devlescă lam. Le devlescă lam penel, și cada hin vare să se odo sikavel, a sikavo prekvencos, și ade hin ti bude podobné šum nebeské kráľovstvo, hela podobné sa tebi, ki odzešec páni. Šun man ništes. Nebeské kráľovstvo hela podobné sa tebi dáva, aj si podoba, aj so obrazís, aj so odles toho, že kauke zdikera sa prakale zešec páni, kada si kavo pro Bože kráľovstvo, akero vare so pri obraz, to znamená predobraz koleské sárny čola o Božie kráľovstvo. Šut vakero polo Božie kráľovstvo. A teraz, Biblia písine, že počúvaj, sa skole 10 pány, vieš, 10 pány sikavo pro celok. Sikavo pre jednota, sikavo, že v celku, lebo, počúvaj, kole dešec, šaj rozdelené z 5 a 5. Šunakana. Čisto 5, to znamená, je čisto milosti. A teraz, čo mám istes? Biblia písino, že tých 10 pán, to znamená, Biblia písino, šunakana istes, ktoré vzali svoje lampy. So ile o lampy. Savore cešec páni, len peha lampa. Čo sú keren? Sole, savore cešec, ile peha lampy. A šunakana. A vyšli v ústretí spred ním. To znamená, ile o lampy a džanas naproci, lebo on Ježiš Abel a on džanas proci leste. To znamená, on džanas paš leste a on nám nás dá. To znamená, to je hin a din doba. Hoj tela zamare lampy a sui nada čives a da časos, hoj te jas, hoj amen jas proci leste, of Abel a amen bez araka pod nebeským oblaskám, vašo dá, amen potrebi nás na te áčo, ale víz le lampenca a te ďal paš leste. To znamená, ale 10 lampy, 10 ile páni zobrali lampy a vyšli počúvať v ústretí ženichovi. To znamená, na proci jelele ženichovské. Savore 10 ile peské okole a čo? Biblia písina, že páč lendar sa zgoďave a páč lendar sa z diline. Pochábe. A teraz, čo so kere? To znamená, jak je možné, že presne 5 boli diline a soske sa kávke, že presne páč sa zgoďave. Soske napríklad nasás, že 9 zgoďave a je dilino. Soske lebo nasás, že napríklad 9 diline a je goďave. Ale soske presne sa 5 a soske sa zhekave 5. Soske je Biblia sikavel, soske napríklad lendar nasás varekov sú napríklad, možno sa išajú len 8 diline a možno čo to je goďave. Ale týka sa Biblia vakerel, že boli 5 múdre a 5 pochavé, 5 bláznivé. Takže týka sa lendar cešet, šum, kaj sás, všetci vyšli, savori čanas,
Všetci zobrali svoje lampy, ale je Biblia písano, že pán Žlender sa zgodžaver a pán sa zdilíne. A teraz, sokero, šum. Je Biblia písano, že to číslo 5, co 5, šum. A teraz to 5, to znamená, ukazuje, že da živé, skadeka je múdrosť a kodeka je nemúdrosť. A teraz, keď je pán žene, šum, čan, a teraz sokere. Šum bláznivé, šum na kanál. Bláznivé vezmu svoje lampy a nevzali so sebou oleja. A šumkáme sa ze chýba. Šum soča len je lampa, ale olej znají. Megor šedeš, som tu mešaj kera zadačives, telo prážno lampa bio olejs. Že nalas peha olejs. Šum so kerde, šumkaj sás imar odi nemúdrosť v tom, že on ile o lampy. To neznamená, že nasazla lampa, ale nasaz olejos. Što nanopeha olejos, čalel e lampa. Što nadadžives bud kresťana, len nádoba, len e lampa, ale nane len olejos. To znamená, e lampa sikavo pre nádoba, e lampa sikavel pro služba, sikavo pre váreso, šunakana, ale od i služba bi jo ducho zdane služba. Što nezmám. Takže a mešaj lás je tradícia, a mešaj lás o náboženstvo, ale pritom namuši nás telele duchos o vzťahosle duchova. A da živec bud manuša žive nandre tradícia, bud manuša žive nandro veci, ale pritom na žive nandro duchos. Co skenejle o duchos, ale čajile e lampa. Što so kerde? On len e lampa a čam. Žudom mišljite, že stačila čaj lampa, ako da su im sikra andre lampa, že da me je vidikela, o da su idame sikrica andre lampa, že da me je vidikela pokravla o Ježiš nam. Čo su kere kaletiline? Inim sposobom on čam, on je vzali, žud, on nazačile kere, Biblia pisano, že aj oni vyšli. Ďalej soda odesa z ochota, odesa z Andrujilo varcu, že on je z kamena z rakel, on je kamena z stravino časos, on je zrode nás. To neznamená, že oni netužili po Bohu. To znamená, že nasazen tužba, nasazen Andrujilo vareso. Ale čo sú zás? Nemúdrosť. Nemúdrosť v tomto čase. Že nám len beha žud olejs. Ďalej so? Nakama te pido bio olejs. Nakama te čo bio olejs. Nakama te kero veci bio olejs. Sále stržila ma lampa, te nane olejs. A da živeš aj tu do služba. A pritom namuši no delo pod pomazaním. A da živeš aj tu do meno, ale pritom nemusí byť pomazané. A da živeš aj tu do veci, ale pritom není to z ducha, není to pod pomazaním, pod vplyvom moci Ducha Svätého. A čo sú im kada? Ovlelka Leon Jan. A teraz, čo sú kedy no goďabe? Oni nerozumne zobrali svoje lampy, šo? Ale nevzali oleja. Teraz to skýte postavil, že te dalo. Bíri otázka ka na sás. Teraz to skýna ila? Lebo nasaz. Nemali olej. Lebo keby len uľahas, tak ho len. Ale nemali. Ďalej som skýčajle lampa, lebo je lampa len sás. Ale nasaz len olejs. Ďalej som skýčajle, lebo oni nezískali olej. Ďalej som sás len lampa, ale nasaz len olejs. Šo nezmám. A de sám, či korkoro de som. Oček anila keren barsu. Šo mám ištas? Len je lampa, ale šun olejs nale. A šun ďalej stredy. Neznamená oj na kamena spestera, ako na kamen. Dnes, keď si manúša da žives, kamen le Ježíš. Dnes, keď si manúša da žives, túžine techale Ježíšova, ty bešo te kerel, ale šun on nane, oda te kerel, ty ziskinen olej zbrada časos. On manúša da žives, radšej živla na tradičnosa. A da žives, on manúša, radšej živla na náboženstvo, sa te by živil, andru stahozuj, ty ziskinou olej, a da žives prekal kada časos. On manuš nakamu nič te kerel. On manuš sača kam ker jednoducho, sača rýchlo, ale on manuš dane ochotu te počinil. On manuš dane ochotu te sklonil. On manuš dane ochotu te pokoril.
hodinu bez. O mano šta ne ohodu te dovore su predstavili te siskino olej speťal kada časos. Kamatke te penov, že olej v tomto čase je veľmi zácný, je veľmi hodnotný, lebo to je symbol Ducha Svatého, vzťah s Duchom Svatým. A o mano šta niko ďalej tu penov, bio Duchu sam našade, bio Duch Svatý na nama nič. Kome ne u životu si no duhos, kome ne u džiđaru i no duhos, kome niđali i no duhos, a da ti vas potrebi na stavost skrze Duha Svatého pri tvoj pre môj život. A što so kerel? O leno lampi, ale na len olej. A što no rozumne? Ale rozumne, zali što? Oleja u svojich nádobách so svojimi lampami. Šum gaden kleja. O goďave len olejís, andro nádoby, šum. Kade len sa z nádoba, andra ty nádoba len sa z olejís, a maj len sa z olejís, andra lampa. A maj avretera len nádoba, len sa z oleja. A šo so kere? O nalenča je lampa. O len mek he olejís, la nádoba. Šo nezman? Šunka hine múdrosť. Šunka hine príprava. Šunke da žive s inom veci. To znamená, sokerel, olel, e nádoba lovlija, ale he lampa. O njego čaverco ile ča, e lampa, ale na ile nádobku oleju. Kaj sa skoda, že len nasas len nádoba olejia. A šun sa len lampy. Šaj hlamená na žive z lampy, ale sa ramená len nádoba olejia. Tak od lampa je žive zhasínala. A šun so kero. Prichádzal ženichovia šun. Ešte ženich neprichádzal. Šuna kana. Niko nađano, keď ti časos. Biblia písalo, že nikto nevie čas ani hodinu, kedy príde syn človeka. Čanes ani to nađanes. Tebi čana mača da žive zavolu Ježiš, tak da žive skýrka mal savoru mištes a užača mas lebo je marčanas. Ale Biblia písala, že niko nađano ani o časos, ani o žives, ani je ora, ani samobeč, niko nađano a vašo dá, hin kade je kleja, že tu heme potrebi na stavu pripravíme zako žives. Soske, te navlja ada žives, muši na stavu pripravíme pro tajsa, lebo šavo tajsa. A te navlja tajsa, hin milo zodome me mukna, a te prepu, šavo baltasa, šavo otište. Ale amen, to, že dneska neprišiel, ešte neznamená, že on nepríde, lebo on povedal, že on príde, ale amen, potrebi na stavu pripravíme. A sokerel, šo nakana? On na avlja. Šo nakana? Užare les, gele v ústrety, ty go tých túžba, ty go tých celos, ty go tá motivos, anglo kasne gele anglo Ježiš, a že mu čanela, že on ženicho zabil. To znamená, išli kvôli Ježišovi, pristúpili kvôli Ježišovi, zobrali svoje lampy, zmúdre zobrali aj svoj olej a idú za Ježišom. Ano, Ježiš návlas. A čo, že návlas, čo so kerte? Zavoriť zešet za súte. Na čo on ogoďave? Ale ho on negoďave, ile všetci, Biblia hovorí, že všetci zaspali. Čo na kana? Zasúte, ťa nesoske, lebo užana, ale ženichu znávo. Tak aj da Ježiš, temek návľa. Bud manuša vákena, že Allah, bud svedčené nás, bud prorostva sa, žabela o Ježiš, kaj o Ježiš dane. A čo no manuša so kerde? Zasúte. Kamatke te peno, našik súte. Andrej, kaj sto spánko sa tu heme račiť, a ste sovu calo časos. Ja dneska je zasúte? Andro duchos, andro povolanie, andro veci, andro udá. To neznamená, že naši sú verou sa vľatom medvecis. Oni keď zaspali duchovne. Ča nesú tak duchovne spať? Duchovné spanie je ešte horšie, sa to vidíte za sobou tukavke. Veď máme spať, veď spanie je na tom, aby tvoje telo oddychlo. Šuna kano, da čo telo sobel, ale oni zaspali duchovne. Šune zman? Jak zaspali? Duchovne zaspali. Čo sú kerčapes? Ima lenge jek, či hinle nolejis, či nane olejis. Ima lenge jek sokeren, ima lenge jek sarčinen. Ima lenge jek sojina, Ježiš dávol, živos peske sarkamas, čas peske te kero s omenkamas, však mu da ničo Ježiš dávol, a velo Ježiš dá peske do poriadku, seme gnávol, sema keď si užaraz, keď si paleste váke na žavol, a ďane so, oni zaspali všetci duchovne. Čo sa zasúte
zasuté duchovne všetci páni. I by napísalo, že zaspali. A čo sa zasuté? Čo nakana sú nás? I by napísalo, že spali. Čo má myšťať? Spali. A driemali všetky, pospali. To znamená sám, Andrej duchovnú oblasť. Čo nezmá? Andrej duchovnú oblasť zasuté. A čo nakana? O polnoci. Čo má myšťať? O polnoci. Polnoc, ja ne sú dej polnoc, palo 12 hodín, radšej, ima amar džives. Ima zari 12 hodín, za chudo 12 minúta, to znamená, už je nový deň, ima času sme zmenil, o džives sme zmenil saboru. To znamená, o polnoci, čo sa čína, povstal krik. Čo nakana? Auľa krik. Ja milujem, že tento krik stále je a stále kričia. Milujem ľudí, ktorí kričia dnes, že Ježiš prichádza. Čo sú vyčine nás? Ježiš prichádza. Čo? Na vyčine nás. Ježiš prišiel. Čo? Prichádza, čo má myšľať? Skamo tu sú tými štvrtinu lávny. Keby Ježiš prišiel, čo prišiel, znamená imar adehino. Pirázare škola. Čo? Na výstine nás Ježiš prišiel. Keby prišiel, už znamená, už je tu. Adehino. Ale čo? Prichádza, znamená mek potru. Čo dnes? Me jekva. Kada mušina ste šunu. Čo má myšťať? E Biblia písina, že Ježiš začali kričať o Ježiš Avel. Naše avľa. O Ježiš Avel. A šukadý rozdielnosť. To, že o Ježiš Avel ešte neznamená, že o avľa imar kadino. Tebi peťo vás imar avľa. To znamená ušinotel amenca Avel. Ale sú vyskine nás, Ježiš prichádza. Kamotke te pedov, keď si adačive skazateľa vyskinen, keď si adačive z kresťana vyčinen, Ježiš prichádza, činte pogáne, obráte sa, pripravte sa, lebo prichádza žení, nech je nevesta oblečená, Ježiš prichádza, keď si žena adačive z vyskinen, Ježiš prichádza, ale ešte neznamená, že áno. A to, že vyčine Ježiš prichádza, je milosť, je ekangeli, je manuša, a da žive ste meninen, a da žive ste uštenu pre, a te dike, čo Ježiš čače za mňa. Kamat je tepeno, že on vyskine nás, Ježiš prichádza, neprišiel, a to ešte, ďaká Bohu, že neprišiel, ďaká Bohu, že megnané, že by sme boli radi, keby prišiel, by sme boli radi, lebo konečne budeme s ním, ale otázka je, keď si pripravíme manuša, da žive z ingo tečan leha. A ďalej sú to, že nane, to, že mek ťa Avel, in milosť te činno pogáne, in milosť ste zmenilo, in milosť te ťa palandro stahos, in milosť pále te ziskino olejis, in milosť pále te palandro stahos le ducha, pále te rodole tebles. A toto je milosť, milosť Božia, že by ty a ja si rozpoznal, že mi náne koniec, lebo tebi Aulas ima náne časos, keď si džene ďanas ima náne časos. Imam pališaj koja ste pripravino. Imam pališaj ja ste rodo. Imam pališaj ja skjera so kamas ima nanesik. A da žive zin časos. A da žive zin milos. A da žive zin kodaho i tu hemete rodas le Ježiš. A što so pero? Ježiš prichádza. A što nakana? Ten krik prebudil ľudí. Što? Ko solas, ko drje milos. Te kamas te uštavole manuše so zadriminde. So zasude mušina ste viskinov o Ježiš. Avel. Jedine krik prebudza ľudí, ktorí zaspali. Ďalej som nič nafúginil pro triemota, pro spanie. Jedine krik, že Ježiš prichádza. A vieš, nemôžeme zastaviť ten krik a nemôžeme prestať kričať, že Ježiš prichádza. U Ježiš čače zavral. A vieš, kázate na súžovníci, pýkame na steviskinou o Ježiš Avel. Hoďte už teno manuša upre. Te už te koleko zasude, te už te koleko začade, te už te koleso bez zastavine, sú nabirine, sú začade bez ňo životov, hoďte bez nebucine, hoďte už te nupradno glas pangos, hoďte tiche, že Ježiš čače zavolen časos, te už ano pro Ježiš. A vaš to tak nesú? Krik ich zobudil. To
to, že my zaspali, že som whisky nenas. Sláva Bohu. Sláva Bohu za ľudí, ktorí ešte kričali. Sláva Bohu za ľudí, ktorí ešte povstal krik, ktorí volali. A že sú whisky nenas. A šo? Ježiš prichádza. Oni sa zobudili. A šo nakána gády navrkleja. A šo nakána, keď o pomoci zastal, vidíte mu v ústretí. A teraz ťa bále, lebo šo on zasute, preačile te ťa v ústretí mu. Ono začiatku ťahaš, ča aj si ťaha, šo ma myštes, ča aj si ťaha, keď si hintut andre nádoba olíz. Šo ma myštes, ča pro aj si ťaha, pokiaľ hintut olíz. Ima sa na ne olíz zasovas. Lebo na šviciner, na labo, na neživotos ode, lebo olíz do životos, tut hemala lampa. Takže ča aj si ťaha, aj si piraha, pokiaľ amen him olej na dobe. A pokiaľ amen him olej zandre na doba. A šun o manuš sa rima nane na doba, ako zasova, ako zdrieve. A šun čo ho prebudza? Slovo Božie. Slovo Božie. Ko dahin ke amen uštavil, olave teleska amen prebudzino, olave teleska amen ano pále, andalo sovite ki o životos. Amen milujem. Keď sa káže slovo pravdy, keď sa káže evanjelium, keď je poznáva v krik v cirkvi, keď na ulicách je krik, keď žádzik a drokera je krik o Ježiš Avel. A oni rýchlo stali šunakana a ťa pále v ústretí. A šunakana sa ťa len pále v ústretí, lebo oni zastali. Čo začíle. A jak idú v ústretí šunakana, bláznivé, to znamená, čo povedali všetky pány šunakana. O pomoci postal krik. Tedy stali všetky tie pány. Savore uštile. Savore ceše zuštile. Šo ma myšte, savore ceše zuštile. A teraz, jak idú tie pány, šo? Ozdobili svoje lampy. Trochu sa tu zastane. Sokerde, lele lampa a zachodujte ozdobinu. Wow, všetky začali ozdobovať lampy. Šunakana. Predstavite si, že začali tú lampu, to znamená čistiť, so ima dohašinča ode koda kmet, to znamená koda so sa spreja, koda voskus, koda saboru, koda olí so sa zalabardo, sa zode koda mušinča te žužaro, te ozdobino, te pripravine. A šunakana. Pri príprave, pri ozdobovaní, šun od diline zistine, že len pri lampa hasne. Šun ma jekva. Pri príprave, pri ozdobovaní zistinde, že len nane ani andre lampa olíz ima. Naže ča len nane olíz, ale mara nie andre lampa len nane olíz, a nane nijak. Šun ma myštes. Sokelas ima naže ča olíz nasas, ale ima ani jak nasas. Šun es man. Ej! Vakera varekaske. Šun imar nasas, naže ča olíznane, ale imar ani proti lampica, nasas jak gori. Imar od jak zhasní, že nesoske, lebo počas sov nás, ako počas driemoty, počas toho na starine nás bezpali jak, na starine nás bezpalo sťahos, na starine nás bezpali lampa, na udržine nás, na pripravine nás. A to, že zaspali, ekvarske ušte núpra, zachudente prikerele lampa, zachudente ozdobine, a dikedy ma nana nijak pre lampa. A šo nakana, te nane jak, nane švetlos. Šo nezmam. Imar nane svetlos, aj sa nane svetlos nadikaz. Nača nas kaj teđa, no kaj ťa saroda, ale Ježiš bio svetlost, bio koda, bije jak saroda, nane tužba. To znamená sudino ide jak, jak im tužba androjilo, jak zalabaro, jak ano tužba, jak ano mange jak že me tužina, že me roda, že me som ochotno tekilo savora te rodole Ježiš. Takže šurma. Imar naša de tužba, naša de a naša de ho svetlost. Lebo Eja, šun zhasnil nás. Oheň zhasinal. Nasazne. A šun. Ďaneska nás istí neha sa peťaž to zdobinu. Väčšinu ďanesa kana z istí neha žogať pre tú melano sa ťa z ste úro. Šun nezvam.
Pokiaľ Andrej skriňa ino, da benaďa ho nenadikia, či časte si nožu žočina. Dime pena pre moje mržnina. Zaravalo to. Erme mržni noga, mojilka majce kero mržnini. Šum, dneska nás istineha, sa lezuda a časte kero. Ako vidíš to sukati, ja si sam vero. I pokiaľ na použivine, pokiaľ ino kode, tak tu naďaneš čino belalo Andrej samostavo zino, ani tu na ne zauje. Ale má sa tu potrebine, a sa džanes, ako, to znamená pri situácie, pri potrebe, týka spätského stav, sú tu nale. Šun je zman. Šun ima sa džanas, sa ozdobí, ne sa nema ravljom kriko, sa stakor tikle, sa menane jak, a menane olejs, a mare lampi, zasinas, inim sposobom, džanes je lampa si kabel, lampa uđiripen, a šuna kana, Songila zođipen, ođiripen zhasilas, odmerlas, vila bolas auri, ima nasas niđode, ima ča možno sikrica kuda, šuna kana, ima nasas ode bud, ima rvi hasina na život, ja nes kana, nebo sarak vinčite, o Ježiša vola, ako Romanu žal te kerel, ako Romanu žrodel, ako žal te kerel veci, ako žal te prikerel pesko kuda, ale šo, mek sas milos, mek stále bola milos, mek stále milosť in, stále kontinente vleskri milosť a da čive sa te hi. Šo na kano manu sukero? Čalo manu, špicnobinele lampa, ostobinel a dike na kana, a dike šo na kana, dikem prekale, počúvaj, dikem progočave, vengo lampi švicino, postoji som nás, saudaše som nás, ale ke lampi nás. Stiahe, hoste zasobeha, oda stiahu sfurla bola. Hoste zadrimineha sikra. Hoste sikra bez varsa čola, stále oheň a stále tá túžba na tebi a sikra lávra do bezpočivitosť. Možno začoa, možno zadriemeš, možno niekde to, ale sa manuš, muž stiahu, žena stiahu, stále to je vnútri, stále to horí. Nadraz bez keď čorole túžba. Danas bez keď čoro odá sodela, Andrej tu tam drvande toďa a da ćeme si nikad dôležitú, že tu je vedike raz. Šo mám eštes? Čo robí? Ušten opre, ušten. A ďam ten stovinam a dikem, lenge švíci o lampi. Jak len? A meg Andrej nádoba, šo sú ziscinda teraz. Se gena žene tiline. Tak tilino manuš by pel nás déman. Šunesma, dilino manuš by pela za vreske. Viete čo, dajte z vášho oleja nám. Šun, dilino manuš zas, je penam nasas. Ďane so, skôr lenivo, nemudre jednali. Bez kelište nás dávali všetko, že Ježiš žalváda čive zima sám pripravíme. Ale o Ježiš náhľa, on nás pripravíme pro bute, on nás pripravíme pro nás, o Ježiš kával, lebo niko naďanou čas, niko nevie deň, hodinu, kedy príde Pán. A šum, on bez kebičte žalváda čives, a že ma nestačí, no voda so bez ke pripraviť, ale vláda čives o Ježiš, on Ježiš náhľa, a to oni vyhasli život, lebo oni nerobili nič, lebo s tým sa uspokojili, čo mali, on je bez uspokojený, ale keď nakamko te robil, ima nakamko te meninil, ima nakamko nič te kerel, a menge myšte, lebo kerčam predtým, i namen dos, a da ćeme čas bez te slovo, čas bez te čivo sa ramenka mas, kerč bez ke amare veci sa ramenka mas, ima namuši nas te rodoli Ježiš, čas sa kana pijas, čas keras, čas bez baví nás, ale práve vtedy, keď tu čas te kerel, ten deň príde Pán, sojela tu a sojela maca te tu dara kelavare kajavri. Vargala užas po Ježiš, ale užas, ale nesprávne pred nesprávnej Pána. Šum, ozdobili svoje lampy a povedali rozumným, dajte nám zo svojho oleja, lebo naše lampy zasnú. A šum dokočale sú ľudia prene. Sár tu dáme šajda zo lís, teda hadut šum dokoči. Da hadut do sár paris amen, nahela ani tume na ňame, ani tume na doča na ňame, šum okoča vrčane nás. Že Ježiš prichádza, že ešte není tu, že Ježiš prichádza a oni nevedia sa vočives. Co te prichádzame termín na rok?
Що не годиш сочанилась? Čo keď prichádzaš, ti bude trvať 2 roky? Čo keď bude trvať týždeň, ja ti dám a metolo týždeň zdajla vada ni тут. Ale čo sú nagabhene? Ča? Kio predavača? A cena píske. Choďte kupcom. Choďte predávačom. A šu na kanál. Teraz by si te predstavino, že vtedy šu na kanál, kade hit sila. Vtedy, keď oni odišli kupovať, ako Ježiš hovoril. Počkaj. Vtedy, jak išli oni kupovať, získať olej, kúpiť si, vtedy ten čas, ko Ježiš hovoril. A on tele. Šu na kanál. Presne ako sa rongele. A teraz? Repinám. Sikra nám ešte kerte. Už iná stavo múdre. Predstav si, keby počkali. A teraz? Ďalej sú teďom tecino, sárgele telengre lampis. Ešte neznamená, že zhasli. Šut je rozdiel zhasnúť a zhasina. To znamená poloke, sme glabolas. Lebo ešte mali čas, šut. Te ončarle, te dočal. Či androgav, a te cílel ola lampa, bo to bolo po polnoci. Telengeme švícila z lapola za ongeleme, či akor ode, a dohodle bez cíle. Tak me páča, že te krdea zekveca uľaz mište, šo? Čada džives epícha pranino. Šo so pranino epícha? Co te vykáukes? Pende s kolego Giavene, già ne so? Co te bez chudaha tu menca ďaha spolu? Co te bez chudaha ďaha spolu? Že tu mani ďaha ďode? Già ne so, me na kamo bez teďo, me kamo teďo duha. Co te bez chudaha? Tu ti dare lampa, tu ti na doba. Già ne so, možno andre tiri lampa, andre miri hela frima, ale già ne so, co te bez chudáka, keď tu tebe vás cesta a švicila jed lampa, hojte ťa spolu kapaleste. Prečo me pícha da džive, no mele. Šu? So šajgela korso švicila, to prečo je chuda vesta. I tak ty glas, i tak do glas. A pačo leske to, že bez chudáz, me pačo, že te získy ďaz, heolejs. Získal olej. Čava rekana, že som mi peznaka ma ste chudol. Jaj, leha čava, leha kaleha, leha rekangeri bešava, ode kolesa kole, jaj lenca, jaj melenca. Račaj čacím peska. A predstaví peskom gele tecinu. Gele získa, gele šte si kúpi, napriek tomu, hoďte chudo bez lesta, aby sa držal jeho. Až on čas spolu. Co ty by ťaha spolu? Co ty bez chuďama z vlastne scéna ťa spolu? Hintu lampa, hintu dolies, možno retýra, andre víri na švicila, ne te tvoja jek lampa švicila, hetu ke hemange. Šo nezmám? Švicila jek lampa, pirino te švicino, hetu ke hemange. Te tvoja jek lampa, tak ty kja hetu heme, ale i tak rodá, i tak ťaha durede. Ale šo no? On ťa? Nedržali sa, neodišli s nimi. Že otočené pes. Je by napísané, že sa otočili, šu na kanál. V tom, že sa otočili, šu na kanál. V tom, že idú a idú kupovať. U Ježiš hovoril, a koleso sa pripravíme, šo mám ištes. Koleso sa stanos, koleso sa ostobíme, koleso sa urbe, koleso sa čisté, koleso sa pripravíme, šo so kere. On ďan voči ženichovi a rake bez ženichovo. Ďa nesoske šurma. O svetlost le svetova bežďano te rake. Ejak la jaga bežďano te stretinola te rake. O pomazanie o olejis le Ježiš oskre oleji a te čerpine zle a bežďano te rake. Naši
dnes, naši ťa spraver drom, ťa nesú, čo tu danela proda drom, kad sa čerpi nehas. A ťa navčí ma navare kada chadu. Čo? On namení do cieľu, z ongele prestikol Ježiš, ťa nesú? Lebo tento cieľ ťa donesie do správneho cieľa. O duchos, o pomazanie, e viera, e ja, tu danela ki o Ježiš. E tužba, tu danela ki o Ježiš. Ovela fejska za kediska da. Fejs, penatke, pokiaľ amin kade ke raz boros, tu kade kazine ale romenke. Kada tu prorokinov. Tu nelea kada mikrofonus. Amen. Šunakana sokeren, uništi, šunakana, uništi kup. Prišiel ženich, ktorí boli hotové, vošli s ním na svadbu, až zavili sa dvere. Najhoršia vec, ktorá žela do životu. Najhoršia vec. To je premarnino, to je stupino cez vúdarle Ježišo Andreja do svadbu. Ťa nesú na kamovu da žives, hoju o vúdar, ty pandol bez Andre, a my ťa čula z Auri. Vieš čo, modlím sa a da žives Andro duchos, hoj te dáva skole, so a čuvaham Auri, ale ole, so a vaham Andre le ženicho, a so ťaha le ženicho, a bio Ježiš, šum na do ťaha Andre. Musí nás teďale ženichova. Musíme ísť v ústretí a so ženichom ísť až do domu. Ženichom ísť na tú svadbu. Ťa nesú, amen, ťa spodi svadba, proti barankovo svadba. Te na domu, kad spopravíme go udar pále. Pripravíme jednom udara pále. Potrebí nás te stupinou, potrebí nás teďa. Potrebí nás pokiaľ udara pále. Potrebí nás te vykročinou na Ježišova. Čo máme ešte? Potrebí nás te stupinou. A teraz predstav si, niko nađano keď ti času spregina, niko nađano samo času spregina. Ave no kole, čo nakana? Ave kole o nemudre, cinde peske olejis, strane peske olejis, a čo nakana? Ima sazlen olejis, švice nas negandro lampi, čo naven, presne ďane nas kaju Ježišinu, presne ďane nas pašalo vúdar teabo, a čo naven pašo vúdar, presne anđele node kaj maro Ježiš Pane Andro Budar, o Ježiš Andre, peske nevestaha, peske kolenca, sabore svatenca, sabore Andre, barankova svadba, a šun aven kole njemu trebani, ozdobíme, čiste, pripravíme, olejis, možno ima najle peske ček nadobka, ale ile nadobi pea, aj cicinde. A šun aven pašu Budar, a Turkine, klopu na dvere. Čo mám ešte z klopu na dvere? A čo on durkine? A ťa neslo? Čo som ujde prenovo Ježiš? Prišli tie ostatné páne hovorili, Pane, otvor nám! Čo pundravame ge? Pane, otvor nám dvere! Čo som Ježiš prenal? On im odpovedal, naďana v tome. Wow. Ďalej sme si te predstavili, že Ježiš naďanou tu má. Ty Biblia písino sabore pamaďanou, saboro potuďanou, saroda, že Ježiš naďanou tu má. Šum, kam ste ťanou kreja? Dávam ti kľúč. Andro zjavení Jána písino, že stojí pri dverách dnes a klope. Šurma. A da žives o Ježiš Turkino. Šurman ništes. A da žives o Ježiš Turkinel le manušeske pojilo. A ty go manuš napundrav? Pane Andrej. Napundrave s to da žives o Ježišovske? A vla času si o Ježiš napundrava teštuke. Naďana či man varekla da chalida aspoň pre 5%. Šunakana o Ježiš Turkinel, o manuš Pana Andro Budar, o Ježiš nakamo te mukelandre, a ne o Ježiš namo kela tudavre. Namo kezle Ježiš to da žive z Androke, namo kez Andre peskrojilo, a pani stukame zoj tu Turkineha, račej mi Turkinelo Ježiša pundravle Ježišovske, račej oke rada žive z Onilo, račej oke, račej telesko ilo pele Ježišovske Ježiš, a Andre miro ilo, kama to te živil, kama tu te ostahos, kama tu te bačal, kama te živil prikal tute, nakama kada svetosť, kama te mero kada vecenge, kama te život, kama pes te
sú na pundradele Ježišovské. O Ježiš ďanoko na pundraďa. Všude zmáme. O Ježiš ďanoko na pundraďa, ale skáde prepúv. A šaj penou pane. Šaj durgine. Sa bez pandela, ako sa tu panelo budaj. O Ježiš te spandela bez kofetara. O Ježiša da tebe z durgina. On klope a ten, ktorý počuje jeho hlas a otvorí, napísané, že on vojde a bude kráľovať, bude stolovať s tebou večera. Imar angel toho večerila, imar angel svadba keril, imar angel keril bude bohoštenie prekaltu prekalma, imar angel odi predobra svadby, imar itu man leha. A što do Ježiša da tebe pundravo bez krojilo, uvgamalo i tjaves. Otázky, či tu heme kamas. Či tu heme kamas te stupinu. Čava kolego ďalej čuža raspravdy príprava. A čo sú im vo veci? A veno kole Durgine ojko nađana vtut. Sa sprepu na priđano peskema. Ani me tu nađana, ani me tu na priđanav. Kosa. S mesom, tiro čavo, mesom. Upeno nađana vtut. Čale su da zalači, to Ježiš tu kepeno nađana vtut. Nađana v kosal, nađana v katrosal, nađana v tu, me nađana v kotosal. Nepoznávam, chodí odo mňa pachatina neprávnosti. Ťahne pašoma nađana, čale sa Biblia písino, zviažte mu ruky, zviažte nohy a hodne ho do toho ohnivého jazera, tam, kde je pláč, tam, kde je škriepanie zubov. Ide k práv, Andru Birvinga. Aquelas vagas, essas nas falou, essas mulo, essas André Coroma, mulo essas, ou do Luiz Vicente de Palma. Aquelas mangas de rovi branca, na diabo de furma de banqueiro. Já nem só, ou do Luiz André Peca. O Peca diz que cada tam. Já nem só, ou de stravin, já niekoľko minut. Já nem só, ale kana banqueiro, furrovo. No to, ani zvieratu by som tam nechcel, aby tam išiel. Tam smrad, poďane sú da nadikeres preske onak, aj sa smrad, aj sa veci ode, ešte openo ode normálne mám už vyskilená smrad, veľká oda ejak, aj si husto jak, aj si jáž oda nani jagori, to sa týka sopka, peno o malu žandre vyskinen, škripinen, čingeren, peskeren, obala peske cirden, kodár, vyskinen, broden, pomoc roden, peno a vieš čo, naše lege pomoží nám. Žalga Pane, ste je čeno a penonské podpisy zmluv, alebo kade tu kam zdavo. Opäť na. A kade ode lejda le zavre odo. A penja tebi kada časos merehas, kade spravineš časos, kade čas. Osa z André Kolmo, sa zmluv. Niekoľko hodín, niekoľko minút bol mŕtvý. Naďanela z Penského doktora zodžíva a vieš, on sa ocitol v tom, že sa z André pekla. Bol obraz toho, že mu sikáča a kamarátke te penu oda naneperaz. Kamarátke te penu a me bez navľamade te bavinu. To neznamená, že ja menálne časos, že na ďana sú tekero, tak ale mandám dromarge, ale ďane sú menálom na základe naozaj na kondoripeske, že tu ďanav, že som bratranci, že som magecetka, že bez prinčara, že som blízko rodina, že kere barina, že ďane zmán tak na základe toho avľom. Kamarátke te penu na tu avľa odel, lebo odel tu kamel, odel záležino tu kebal, paleste. Tanáne žekaj, joj tak čara tu spolu barbešát, spolu pija, spolu samas, do tak avľom me tu na zachrani dáva, me čatke šajva kera, a toto je milo, že sa máte, že všetky slúži nás, ale to je milo, že to je da ti vestedike, že on Ježiš pal tu avľa. On Ježiš pal tu avľa. A kamarátke te peno, Nále časom stála prene, nále časom bez tých bavinov, nále časom, lebo niko naďano čas, ťa sú je pekla hým reálno, te načenie naha pokáne, naprimi naha le Ježiš, načíval prekalo Ježiš, existinou pekla je prekal obe, ale obe crdolo dele mánu, že no deťa leha. A máš čo dá, je pekla náne prekal tu, je pekla
nás stvoríme prekal tu prekalma, e pekla him prekalovi, prekaleské aniela, ale o väčšinu životu si prekal tu Bože kráľovstvo. Bdejte, lebo neviete dňa ani hodinu, kedy príde Syn človeka. Taj sú da bdej a pozorec. De pozor, nađivkala svetoha, nakerkala svetoha, čivle devleha, rodele devles, ťa nesú dobe ste čivle hefeder čivipen. Kamot, kad ti penom prala penje, le devle si láče čivipen prekal tu, le devle si láče plány, le devle a šaj čive sme kvedes, ale svetoha, ano sveto sa im dočaste, ano sveto ča duch trápenie tu del, ty so peskerel, ty kikavli si nenávidine, kvôli love, kvôli koda, sa o manuša kore, sa o manuša nadike so peskerel, o manuš piro lavri, ťa nesú ani peske navšini, no manuš je značano či koda, ťa nesú da čive si maraš, pređam pes, pređa gigavres, andre pícha, andro veci, ima radí nađane te vakero, nađane suške te bešel, a te bešel na čo mušine te vakero polo love, mušine te vakero polo podvody, mušine te vakero kodaso kerčo, ale niko na vakero odaso začiči da le te vleha, a manuš piste ťa prostavos, a manuš piste ťa svoj Ježiš, keď ťa prekal to prekalma. Na to sme stekla imel. Kaj už ťa zobre? A da časos. Jaj, prevla míru. Jaj. I maravle hogađu. Maravle te pante. Pante loputu. Amen. Me gidame časos. A me kamo kada časos te uživi do predelezne slava. Keď si žene a da žive za te salm. A naozaj apenes